V mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí priatelia, srdečne vás vítame pri sledovaní záznamu služieb Božích z Evanjelického kostola v Dúbravke. Dnešná nedeľa je štvrtá pôstna nedeľa a téma dnešnej kázne je hlad duše. Začneme v mene Božom pôstnym predspevom Neopúšťaj ma, Hospodine. Neopúšťaj ma, Hospodine. Bože môj, nevzdialuj sa odo mňa. Obráť sa ku mne a zmiluj sa nado mnou. Neopúšťaj ma, Hospodine. Bože môj, nevzdialuj sa odo mňa. Slava.
výsostiach Pánu Bohu. A na zemi pokoj ľuďom, dobrej vole. Amen. Pán Boh, buď s vami. Modlíme sa. Kriste, Kráľu nebeský, ktorý sedíš na pravici Otca nebeského a staráš sa o nás tu na zemi. Dávaš nám pokrm i nápoj pre náš život každodenný. Vieme, že máš na pamäti naše potreby tela i duše, aby sme netrpeli núdzou tohto duchovného chleba a živej vody. Naplň nás túžbou po tom pokrme, ktorý je pre večný život. Rozlej lásku v našich srdciach, aby sme si pomáhali, s núdznymi sa delili, zmierenie vyhľadávali a tak sa spokoja a spásy radovali teraz i po všetky dni. Amen. Dnešné sväté evanjelium je zapísané u Jána v 6. kapitole vo veršoch 24 až 36 nasledovne. Keď teda zástup videl, že Ježiš nie je tam, ani jeho učeníci, vstúpili na loďky a prišli do Kafarnaumu hľadajúc Ježiša. Keď ho našli na druhej strane mora, povedali mu: Majstre, kedy si sa sem dostal? Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, nehľadáte ma preto, že ste videli znamenia, ale že ste jedli s chlebou a nasýtili ste sa. Usilujte sa nie o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý bude pre večný život, ktorý vám Syn človeka dá. Lebo ten potvrdil Boh Otec. Povedali mu teda: Čo robiť, aby sme konali skutky Božie? Ježiš im odpovedal: Skutkom Božím je veriť v toho, ktorého on poslal. Povedali mu: Aké znamenie ukážeš, aby sme videli a verili ti? Čo ty robíš? Naši otcovia jedli mannu na púšti, ako je napísané, chlieb z neba dal im jesť. Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, nie Mojžiš dal vám chlieb z neba, ale môj Otec, ktorý dáva vám pravý chlieb z neba. Lebo to je chlieb Boží, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Povedali mu na to: Pane, dávaj nám vždy tento chlieb. Riekol im Ježiš: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nebude nikdy lačnieť, a kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť. Ale povedal som vám, aj ste ma videli a neveríte. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Vyznajme, bratia a sestry, vieru všeobecnú kresťanskú. Verím v Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen. Ja som živý chlieb.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, milí priatelia, vypočujte slova Písma Svätého, tak ako sú zapísané u proroka Ámosa v 8. kapitole, v 5. kapitole a u evanjelistu Matúša v 4. kapitole nasledovne. Hľa, prichádzajú dni, znie výrok Hospodina Pána, keď pošlem na zem hlad. Nie hlad po chlebe, ani smet po vode, ale po počúvaní Hospodinových slov. Putovať budú od mora k moru, od severu k východu sa budú túlať, aby hľadali slovo Hospodinovo, ale ho nenájdu. Lebo takto vraví Hospodin domu Izraela, mňa hľadajte a budete žiť. Nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Amen. Toľko je slov Písma Svätého. Milé sestry, milí bratia, milí priatelia, keď si čítame tieto slova o hlade po slove Božom, túžime potom, aby sme to zažili aj my v dnešných časoch. V roku 1737 v Northamptone v Novej Anglii tak v 18. storočí nazývali dnešné Spojené štáty americké, nastalo veľké duchovné prebudenie, ktoré zasiahlo to mestečko Northampton a ďalších 14 miest a dedín v okolí 45 kilometrov. Táto situácia bola tak nezvyčajná, neobvyklá, že domáci farár Jonathan Edwards bol požiadaný reverendom Isaacom Watsonom z Londýna, aby podal vysvetlenie, čo sa tam vlastne stalo. A Edwards túto situáciu opísal v rozsiahlom liste, v ktorom opisuje priebeh duchovného prebudenia v Northamptone a jeho okolí. A z jeho obsiahlého listu, ktorý vyšiel neskôr knižne, citujem. Keď došlo u ľudí k tomuto prebudeniu, malo to dva účinky. Jeden bol ten, že ich to priviedlo k okamžitému zanechaniu ich hriešných zlozvykov. Násilnícke povahy boli privedené k tomu, že zanechali svoje predošlé neresti a výstrednosti a že z nich mali hrôzu. Keď začal byť Duch Svätý úžasným spôsobom vylievaný po celom meste, ľudia sa hneď vysporiadali so svojimi starými spormi, ohováraniami a miešaním sa do záležitosti druhých ľudí. Krčma zakrátko zývala prázdnotova, ľudia zostávali doma. Nikto nevychádzal z domu iba v nutných pracovných záležitostiach alebo z nejakých náboženských dôvodov. A každý deň sa podobal v mnohých ohľadoch nedeli. Druhým účinkom bolo, že prebudenie ich priviedlo k horlivému využívaniu prostriedkov spásy, čítaniu Biblie, modlitbám, rozjímaniu, bohoslužbám v kostole i v domácnostiach. Volali, čo máme robiť, aby sme boli spasení. A miestom, kam sa utiekali, už nebola krčma, ale fara, ktorá bola oveľa plnšia, ako bývala krčma. Mladí ľudia už nevyhľadávali zábavu a tancovačky, ale stretávali sa k štúdiu Božieho slova. Témy rozhovorov ľudí na ulici či v obchode boli duchovného charakteru. Otcovia rodín viedli každý večer vo svojich domácnostiach večerné pobožnosti. Ľudia sa modlili na kolenách. Bola to doba veľkého duchovného prebudenia. Toľko z listu Jonathana Edwardsa o prebudení. To je ten hlad a smet po slove Božom, o ktorom písal prorok Ámos. Ale vráťme sa späť do situácie, kedy zaznievajú tieto slova k Božiemu ľudu. Prorok Ámos pôsobí v polovici 8. storočia pred našim letopočtom za panovania izraelského kráľa Jarobeáma II. Palestína bola chudobná zem.
závislá na priaznivom počasí. Ľudia sa venovali najmä chovu dobytka, poľnohospodárstvu, pestovaniu vinnej révy a oliv. A v mestách bývali iba zámožní ľudia, obchodníci a peňazomenci, ktorí mali v rukách všetku moc a bohatstvo. Duchovný život upadal do formalizmu a oddelil sa od každodenného života. To znamenalo, že vo sviatočný deň si človek splnil svoju náboženskú povinnosť návštevou svätyne. Ale potom tie ostatné dni žil po svojom. Viera v Hospodina neformovala ich každodenné myslenie a konanie. To bolo skôr ovplyvnované pohanskou ideológiou bálizmu. A v spoločnosti to vypadalo tak, že bohatí bohatli a boli stále bohatší a chudobní stále chudobnejší. Korupcia, vydieranie chudobných až po predávanie seba samých, svojich detí a ženy do otroctva bolo bežným zjavom v Amosovej dobe. Chudobný človek často prišiel o strechu pod hlavou, nad hlavou. Obchodníci ťažko prežívali sviatky a sviatočné dni, v ktorých sa nesmelo obchodovať. Netrpezlivo vtedy čakali, kým sa skončí sviatočný deň a otvoria sa brány mesta, aby mohli predávať a kupovať, zarábať peniaze a zdierať chudobných. A práve do tejto situácie zaznieva Boží hlas prostredníctvom proroka Ámosa. Boh pozýva ľud k sebe. Hovorím, mňa hľadajte a budete žiť. Žiť zmysluplným, pokojným životom s perspektívou budúcnosti. Ale oni túto Božiu ponuku neprijali. Ich cesta smerovala do seba záhuby. Boží trest na seba nenechal dlho čakať. Asýrská ríša zo severu napadla malé izraelské kráľovstvo a jeho obyvateľov odvliekla do zajatia, z ktorého sa už nikdy nevrátili. Ich územie Asýrčania obsadili cudzincami a tí sa zmiešali so zbytkom obyvateľstva a tak vznikli Samaritánci. A Izraelci, ktorí sa ocitli mimo krajiny v položení otrokov a zajacov, si až teraz uvedomili, čo stratili. A začalo im chýbať to, čo si dovtedy nevážili. Božie slovo. Živé Božie slovo, ktoré človeku dáva silu a nádej. Slovo, ktoré je pravda. Slovo, ktoré sa môže človek oprieť v každej životnej situácii. Slovo, v ktorom človek nachádza pokoj s Bohom a pokoj svojej duše. Bratia, sestry, milí priatelia, prečo sme my ľudia takí, že si často začneme vážiť veci a ľudí až vtedy, keď ich stratíme? Pre zajatých a rozptýlených Izraelcov v Asýrskej ríši nastala chvíľa, kedy Hospodin prestal k ním hovoriť a im začalo chýbať Božie slovo. Prejavilo sa to stratou životnej orientácie, zmyslu existencie, vnútornou prázdnotou a pocitom beznádejnosti. A následkom tohto stavu zmáhala sa poverčivosť a modlárstvo. Nemali vo svojom živote pevný bod, o ktorý by sa mohli oprieť. Nemali už domov, kde by sa mohli vrátiť. Nemali hlavu, kde by ju mohli skloniť. Keď sa Pán Boh odmlčí, vtedy je vždy človeku ťažko. Vtedy sa nebo zatiahne tmavými mrakmi a aj v duši človeka nastane tma. Sme stvorení pre vzťah so svojím stvoriteľom. A ak je toto spojenie medzi ním a nami prerušené, ak sme odsudzení od základu svojho bytia, vtedy život prestáva byť pravým životom, strácame orientáciu, zmysel a napokon aj cieľ svojho života. Ale nikto z nás nemusí zažívať takúto situáciu. Pán Boh vo svojom slove povedal, že život je len tam, kde človek hľadá Hospodina. Mňa hľadajte a budete žiť. Nie len ten, kto už Boha našiel, ale aj ten, kto ho hľadá.
Ale ak človek nehľadá v príhodný čas, môže sa stať, že príde chvíľa, kedy už hľadať nebude môcť. Otázky o zmysle života ostanú bez odpovede. Modlitby prestanú byť rozhovorom s Bohom a stanú sa monológom. A človek so svojím náboženstvom kráča v ústrety prázdnote. A to preto, lebo v príhodnom čase milosti nehľadal Boha a jeho vôľu, ale svoju vôľu, svoje plány a z Boha si urobil svojho služobníka. Ale Pán Boh nemôže byť služobníkom. Služobníkom môže byť iba modla, ktorá sa neskôr stane zlým pánom človeka. Milí priatelia, sú tieto slova proroka Ámosa pre nás iba historickou informáciou alebo aj živým prorockým slovom do dnešných dní? Keď vidíme dnes milióny mladých ľudí, ktorí sú zdraví, ale sú znudení, sú unavení od zábavy, bez zmyslu a cieľu života, ktorí majú materiálne potreby naplnené a napriek tomu sú nešťastní. Ako tomu máme porozumieť? Túžba po zmysle a cieli života je povedané náboženskou rečou túžbou po Bohu. Žalmista vyznáva, len v Bohu utíši sa moja duša. Od Neho pochádza moja záchrana. On je moja skala, moja spása, môj hrad, veľmi sa nesklátim. V Bohu nachádza istotu, pokoj a záchranu od prázdnoty a nezmyselnosti. Bohu nachádza základ, na ktorý môže pevne postaviť svoj život a budovať ho. V Bohu nachádza aj silu pre ťažké chvíle života a má nádej, že sa neskláti, ale ich prekoná. Preto hovorí Hospodin, mňa hľadajte a budete žiť. A to je aktuálne Božie slovo aj do našich dní. Hľadať Hospodina a počúvať, čo nám jeho slovo hovorí do našej situácie. V tom je naša budúcnosť, zmysel a cieľ nášho života. V liste Židom si čítame, mnohorazy a rozličným spôsobom hovoril Boh voľakedy otcom skrze prorokov. Ale na sklonku týchto dní prehovoril k nám v synovi. My sme na tom oveľa lepšie, ako na tom boli Izraelci, o ktorých sme si čítali. K ním sa Pán Boh prihováral prostredníctvom prorokov, ale k nám sa prihovára prostredníctvom svojho syna. On je tým Božím slovom, ktoré sa stalo telom. Stal sa nám podobný vo všetkom, okrem hriechu. Prišiel medzi nás, aby nám ukázal svojho Otca. A keď sa pozeráme na Ježiša, vidíme v ňom samotného Boha. Kto mňa videl, videl Otca, povedal Ježiš Filipovi. A v Ježišovi Kristovi poznávame Boha ako milujúceho a láskavého nebeského Otca, ktorý sa k nám skláňa a v Kristovom kríži nám otvára svoju náruč. Aj dnešné nedeľné ráno nás pozýva k sebe. Prijímame jeho pozvanie, hľadáme jeho vôľu, jeho slovo, mňa hľadajte a budete žiť. Platí aj dnes. Pán Ježiš prišiel, aby sme mali život a to v plnosti. My už nemusíme zdieľať osud tých, ktorí sa túlajú od mora k moru, od severu k východu, aby hľadali slovo Hospodinovo. Slovo Hospodinovo v Ježišovi Kristovi je uprostred nás. Stačí mu len otvoriť svoje srdce, dať mu priestor vo svojom živote, pýtať sa na jeho vôľu. Čo chceš, Pane, aby som urobil? A podeliť sa o tom, čo pre nás Pán Ježiš urobil, aj s druhými ľuďmi. Amen. Modlíme sa. Pane, vo svojej nepochopiteľnej láske sa k nám skláňaš aj dnešné nedeľné ráno. Sítiš nás svojim slovom, ktorým nás posilňuješ a potešuješ. Dávaš nám zmysel, orientáciu a cieľ nášmu životu.
V tebe máme nádej aj perspektívu budúcnosti. Neodnímaj nám svoje slovo, ale daruj nám milosť, aby sme tvojmu slovu rozumeli a dali sa ním viesť na našich cestách. Pane náš, chceme ti ďakovať i za život nášho spolubrata Fedora, za bohatstvo jeho srdca, ktoré v ňom cítili tí, s ktorými žil a ktorých miloval. Ďakujeme za jeho život, za jeho lásku i prácu, ktorou slúžil a pomáhal druhým ľuďom. Vo svojej nevyspytateľnej múdrosti si ho povolal k sebe. Buď mu milostivým sudcom, tak ako si mu bol láskavým pánom a spasiteľom. Osláv ho u seba slávou, ktorú si pripravil pre svojich verných. Poteš srdcia tých, ktorým najviac chýba, a naplni ich istotou, že tí, ktorí s tebou žijú, tých ani smrť nemôže odlúčiť od tvojej lásky. A vypočuj nás, keď k tebe voláme, Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum ľudský, nech chráni vaše srdcia i vaše mysle v Kristu Ježiši, našom Pánovi, na veky požehnanom. Amen. Každý.
požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.